Ani vy sa neviete zmieriť s tým, že boj s prachom sa nadlho vyhrať nedá. No možno by tu predsa len niečo bolo. Dennodenné vysávanie. Fuj, to je predstava. Ale takým robotickým vysávačom by to vadiť nemalo. A keďže je medzi nimi nová generácia, dokážu byť ešte účinnejšie. A nielen na podlahách, ale dokonca aj na kobercoch, kde svoj sací výkon zvýšia. Najnovším prírastkom do početnej rodiny upratovacích zariadení iRobot je najvyšší model robotického vysávača Roomba 980. V tradičnom, elegantnom diskovom tvare si prináša vylepšené vlastnosti a najmodernejšie technológie pre inteligentné čistenie domácností. Hlavným vylepšením je to, že používateľ ju donesie domov, vybalí zo škatule a len dá na nabíjaciu stanicu a spustí. Nemusí nič nastavovať, nemusí rozmýšľať nad priestorom, nad rozložením izieb, len pootvára dvere, spustí Roombu a tá sa zorientuje v celom priestore. So smart robotickým vysávačom prichádza v 980-ke po prvýkrát aj spojenie so smartfónmi. Jednoduché a pohodlné ovládanie tak funguje cez mobilnú aplikáciu iRobot Home pre operačné systémy iOS a Android. Na diaľku teda môže spustiť vysávanie, poprípade prispôsobiť možnosti vysávania a samozrejme môže naplánovať plán vysávania priamo na diaľku. Okrem toho sú k dispozícii štatistiky vysávania. Pre orientáciu v priestore využíva Roomba 980 novú verziu navigácie iAdapt 2.0, ktorej systém senzorov spolupracuje s vizuálnou technológiou VSLAM. Tu iRobot prvýkrát začlenil do takéhoto spotrebiteľského zariadenia. Vysávač je navyše vybavený aj kamerou. Pomocou kamery si vytvára navigačné body v priestore, pomocou ktorých sa presne lokalizuje. Kamera ako aj mapa priestoru však slúžia len pre interné účely zariadenia a tak je bezpečnosť a ochrana súkromia používateľa na prvom mieste. Žiaden obraz z tej kamery nie je vysielaný do aplikácie, dokonca tá kamera nevidí farebne. Robot si všíma svoje okolie, nie strop, pozerá sa na steny, pozerá sa na kontrastné body. Takisto mapa priestoru sa v robote neukladá. To znamená, že robot, keď štartuje nové vysávanie, vždy si mapu priestoru vytvára na novo. Navigácia pomáha zariadeniu aj v prípadoch, keď mu už dochádza energia. V prípade, že sa jej vybije batéria počas vysávania, sama sa vráti na nabíjaciu stanicu a po dobití pokračuje z toho miesta, kde jej batéria došla a dovysáva všetky miestnosti v byte. Nová lítium-jónová batéria pritom vydrží podstatne dlhšie ako pri predchádzajúcich modeloch. Na jedno nabitie Roomba vydrží vysávať 2 hodiny. Alebo inak povedané 185 metrov štvorcových s ešte väčším sacím výkonom. K tomu Roombe v sérii 900 dopomohol najmä výkonný motor 3. generácie. Je to až 10-násobne vyšší vysávací výkon ako v prípade sérii 600 a 700. Špecialitou novej Roomby je aj to, že sa kamaráti s kobercovými plochami. V tomto prípade si prináša technológiu Carpet Boost, ktorá využíva plný sací výkon pre vytiahnutie prachu aj z hĺbky kobercov. Počas vysávania na pevnej podlahe Roomba vysáva štandardným výkonom, na koberci ho zdvojnásobí. Ak sa Roomba správne nastaví a bude si denne plniť svoje povinnosti, kým ostatní budú preč, nájdu si po návrate čistú domácnosť bez nadmerného prachu, čo bude určite vyhovovať nielen alergikom. S robotickým pomocníkom tak upratovanie podláh začne zrejme baviť každú gazdinku.